za Brezovú podbratu. Takže ešte panikom. Takto sa dostať z vedenia, záplne rozhodcovia nás udrbali pekne, nehorázne, to je fakt, lebo ten štvrtý gól, keď dáme, je po zápase. Sajfiš, sme prdeli za kapitán. Takúto party som dokázal urobiť ja a mám pocit, že ty dokážeš spraviť oveľa lepšiu party, takže si sa mohol zapojiť do súťaže a zorganizovať takú party, lebo u mňa naozaj bolo poriadne okejové, tak sa ukáž. Tak odišiel z distriktu.